Komunitné podujatie Leto so seniormi v Rožňave malo veľký úspech medzi skôr narodenými z celého okresu Rožňava. Spolu s jednotou dôchodcov Slovenska milú akciu podporila aj Košická župa. Na tomto podujatí miestne špeciality chutili popri dobrej muzike, speve a aj tanci. Jednoznačne musím povedať, že nie je to len o jedlách, nie je to len o speve, je to o stretnutí ľudí a tam veľkú pridanú hodnotu. Veľmi si vážim tú spoluprácu s jednou z predsedom Košického samosprávneho kraja a samozrejme aj Centrom voľného času s Via Carpatiou. Bez ich podpory by sme to nevedeli zvládnuť. Klobúk dole pred prístupom domácich seniorov z okresu Rožňava, ktorí v areáli futbalového štadióna ponúkli rozmanitý program hudby a spevu spolu s tancom zo všetkých kútov regiónu. Na tie posledné 4 roky, čo som ja predseda, sme Košický kraj dostali na úplne iný level. Dovolím si povedať, že plníme na 80% minimálne národný program aktívneho starnutia. Vytvárame podmienky spolupráce, zase to spomeniem, s Košickým samosprávnym krajom, že seniori, ktorí už aktívne nepracujú, ale dnes sú ešte odkazaní na tretie osoby, na domov dôchodcov, práve u nás nájdú to miesto, nájdú relax. Seniori práve na podobných akciách nachádzajú ten správny spôsob života, aby boli naďalej aktívni, prospešní a pritom sa aj zabavili. Družne, svojsky a s uchovávaním tradícií. Táto akcia teda stála za to. Ja vnímam veľmi pozitívne, keďže už aj predtým sme spolupracovali s jednotou dôchodcov Slovenska na takýchto aktivitách, ale v podstate sme tiež veľkú časť tých organizačných vecí riešili my, čiže teraz sme to zobrali celé si pod palec a zároveň sme to rozšírili aj pre seniorov mimo jednoty dôchodcov Slovenska. Leto so seniormi malo u účastníkov len pozitívne reakcie. A keďže vyšlo aj počasie, zážitky boli o to krajšie a príjemnejšie. Naši seniori v našom kraji sú takí aktívni, že majú pomaly nabitejší program ako ja, tak máme sa čo od nich učiť, aj mladšie generácie, čiže je to obohatenie aj pre nás.